pamiatku našich zakladateľov, ľudí, ktorí stáli pri zrode prvej Československej republiky. A som veľmi rád, že sme tak urobili aj počas oficiálnej recepcie, ktorú podáva dnes slávnostne pán veľvyslanec tu v Bratislave. Pri tejto príležitosti by som chcel samozrejme pripomenúť, že vznik prvej Československej republiky dal základ aj na následný o niekoľko desiatok rokov vznik dvoch samostatných republik, Českej a Slovenskej republiky, ale tie udalosti si budeme musieť pripomínať nielen ako historický moment, ktorý navždy zostane zapísaný v dejinách, ale treba možno aj pre dnešnú situáciu vyzdvihnúť to, že tri osobnosti, Tomáš Garrigue Masaryk, Eduard Beneš a generál Štefánik, aj napriek tomu, že pochádzali každý z úplne iného politického spektra, že ako osobnosti mali možno na mnohé veci iný názor, dokázali prekonať svoje politické egá, dokázali prekonať možno aj svoje osobné egá a dokázali sa zjednotiť pre túto silnú myšlienku vzniku prvej Československej republiky. Bodaj by takýto prístup bolo možné nájsť aj v dnešnej nielen svetovej, ale aj európskej a hlavne domácej politike. Aby sme pri zásadných udalostiach našich dejín alebo pri diskusiách o budúcnosti tak Českej republiky, ale aj Slovenskej republiky dokázali prekleňovať tieto svoje osobné egá, osobné rozpory a dokázali sa spájať pre veľké veci, pretože svet je dnes naozaj veľmi rozbúrený. V rozbúrených vodách sa nachádzame. Dochádza k geopolitickému preskupovaniu v rámci celého sveta. Čaká nás naozaj ťažké obdobie a preto si pri príležitosti 105. výročia založenia alebo vzniku Československej republiky želám, aby sme u nás na Slovensku boli naozaj schopní pri zásadných otázkach a veciach, ktoré sa dotýkajú budúcnosti Slovenska a budúcnosti občanov Slovenskej republiky, aby sme dokázali vždy nájsť jednotu a zhodu a urobili niečo veľké pre našu krajinu, tak ako to dokázali pred 105 rokmi urobiť títo velikáni našej politiky. Ďakujem veľmi pekne. Pán veľvyslanec. Já bych jenom dodal předně, že moc děkuji panu předsedovi za to, že jsem mohl být i součástí tohoto aktu. Já si myslím, že je velmi dobře, že naši slovenští přátelé se hlásí k odkazu 28. října roku 1918. Jsme měli možnost tedy uctít památku jak Tomáše Garrigua Masaryka, tak Milana Rastislava Štefánika. Jak říkal pan předseda, my se musíme z té minulosti nějakým způsobem poučit a skutečně ty naši otci zakladatelé byli schopni se domluvit, tak ať se domluvíme i dneska. Já budu dělat všechno pro to, aby československé vztahy i řekněme po volbách na Slovensku byly co nejlepší, co nejintenzivnější ve prospěch občanů. Takže ještě jednou děkuji moc za to, že ten akt proběhl a že jste se teda takto naši slovenští přátelé prostě přihlásili k tomu odkazu společnému, který Česko a Slovensko má. Děkuji. Ďakujem pekne. Otázky nejaké z vašej strany? V Českej republike sa slávi tento sviatok oveľa viac ako u nás. Prečo je to tak? Na Slovensku došlo k zmene legislatívy a už aj na Slovensku je 28. október štátnym sviatkom, nie je dňom voľna, takže áno, neoslavuje sa až tak pompézne ako v Českej republike. To ale neznamená, že by sme ho možno nevnímali tak vážne, ako by to malo signalizovať len výraznejší nápis v kalendári. Ja si myslím, že tak ako ja, tak aj občania Slovenskej republiky, každý vie, že 28. október bol milníkom a že bez neho by možno dnes nevznikla a neexistovala ani Slovenská republika. Takže ja si myslím, že aj týmto dnešným spoločným pietným aktom, následne pietným aktom, ktorý vykoná aj pani prezidentka Slovenskej republiky a zajtra pravdepodobne aj predseda vlády, alebo dnes po prilete, ešte dnes večer po prilete, dáme aj my Slováci najavo, že je to pre nás významný milník v našich dejinách. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Môžeme ešte aj iným témam? Skúste. Pán predseda, ako možno hodnotíte vyjadrenie pána Fica z Bruselu? Máme to chápať tak, že Slovensko nedovolí ani komerčným zákazkám na predaj zbraní na Ukrajinu? Ja som dnes pozorne čítal zápis z stretnutia pána premiéra s pani predsedničkou Európskej komisie Ursulou von der Leyenovou. Musím povedať, že bol veľmi, veľmi korektný a nejakým spôsobom nič z týchto vyjadrení ma nevyrušilo. Vyjadrenia o zastavení vojenskej pomoci vnímam len vo vzťahu k Slovenskej republike
ale aj vo vzťahu k tomu, že Slovensko už vojensky ani nemá kapacity, čo rešpektujú aj naši alianční spojenci, pretože vedia, v akom stave je naša armáda. A ak sa ma pýtate, či to má pôsobiť nejakým spôsobom aj na zastavenie alebo zrušenie zákazok zbrojného priemyslu na komerčnej báze, to si myslím, že môžem z tohto miesta, nie som jeho hovorca, ale vylúčiť. A som presvedčený, že aj vláda bude raziť politiku, že ak si niekto v našich firmách a u našich ľudí nejaké systémy objedná a za ne zaplatí a následne ich potom niekde použije alebo ďalej predá, tak to je podpora slovenského priemyslu a ja osobne budem sa zastávať za to, aby slovenské fabriky, ktoré vyrábajú aj špeciálne produkty alebo vojenský materiál, aby naďalej sme vo výrobe pokračovali a samozrejme tieto svoje produkty vyrábali a predávali, samozrejme za komerčné ceny. Takže nemyslím si, že ide o prehlásenie predsedu vlády a nemôžete ich chápať tak, že pôjde aj o zastavenie vojenskej výroby za komerčné ceny a za komerčných podmienok. To určite nie. Nový minister dnes postavil mimo službu 6 vyšetrovateľov Jana Čurilu. Čo na to hovoríte? Mám tu informáciu len z krátkej tlačovej informácie. Pokiaľ mu to prikazuje zákon, tak musí konať v zmysle zákona. Každý štátny predstaviteľ môže konať len v rámci zákona a pokiaľ zákon hovorí, že každý, kto je podozrivý zo spáchania trestného činu, musí byť postavený mimo službu a hovorí to čisto jasne a nedáva na výber paragraf, tak minister inak ako v zmysle zákona konať nemôže. Aj napriek tomu, že majú status chránených oznamovateľov, nemal tam ten úrad prideliť takéto povolenie? To musí si vyriešiť pán minister. Ja netuším, ktorá norma je nadradená. Nepredpokladám, že ich vyhadzuje niekto z práce alebo niečo. Len sú v zmysle zákona, ktorý je podľa mňa takisto platný a silný ako aj ten druhý, že musia byť postavení mimo službu, ale otázky potom musíte technického charakteru na pána ministra a jeho tlačový odbor, aby si toto nejakým spôsobom vydiskutovali. Ale ja som presvedčený, že pán minister, tak ako ho ja poznám, nerobí svoje rozhodnutia a kroky bez toho, aby nemal vopred právnu analýzu, čo môže a čo nemôže urobiť a aby neurobil žiadnu chybu. O funkcie prišli aj viacerí viceprezidenti v polícii. Ako toto má vnímať verejnosť, takéto čistky v polícii? Veľmi dobre, to musí verejnosť vnímať, že konečne budeme mať vo vedení policajtov, ktorí budú robiť všetko preto, aby sa na Slovensku žilo bezpečne, aby sa občania vo svojich mestách, uliciach svojich miest a obcí, vo svojich domácnostiach cítili bezpečne a že polícia bude zasa robiť to, čo robiť má a že sa tá policajná situácia zastabilizuje a ukludní. Takže občania tieto zmeny rázne a rýchle môžu vnímať len a len pozitívne, pretože ja som osobne presvedčený, že prispejú k vyššiemu pocitu bezpečnosti ľudí žijúcich na Slovensku. Ako možno vnímate ešte aj to, akým spôsobom sa pán Šutajnštok rozlúčil s pánom Hamranom, respektíve nerozlúčil? To nebudem komentovať. Rozhodol sa tak, vykonal to tak a je to na ňom, aký štýl zvolil a mne neprináleží to komentovať. Ešte jednu otázku mám k tejto udalosti. Prečo už sme tu 27., nie 28. a prečo ste to možno neurobili spoločne s pani prezidentkou? Ja som využil prítomnosť a moje pozvanie na oficiálnu štátnu recepciu k pánovi veľvyslancovi Českej republiky, ktorá sa konala teraz od 12. hodiny v hoteli Devín, kde prišli veľvyslanci naozaj zo všetkých okolitých krajín, boli tam zástupcovia vlády, zástupcovia parlamentu, tak sme využili tú príležitosť, aby sme počas, alebo vzhľadom na to, že sme tu pri tejto slávnostnej príležitosti, aby sme prišli sem. Pani prezidentka pôvodne avizovala práve takýto termín podobný, takže som aj predpokladal, že sa navzájom tu aj spoločne stretneme, ale včera sa pani prezidentka rozhodla asi kvôli svojmu programu posunúť to svoje kladenie vencov až o niekoľko hodín, takže my sme s pánom veľvyslancom využili tú príležitosť tej slávnostnej chvíle, ktorú sme započali aj s hymnami Českej a Slovenskej republiky, aj svojimi slávnostnými príhovormi na štátnej recepcii. Všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ešte raz, pán